Ahojte priatelia, dnes sa nachádzame v Dubravke, v Bratislave a tam vidíte základnú školu pri kríži. Pôjdeme sa spolu pozrieť, ako na tejto škole pracuje s deťmi a s mládežou v šachovom krúžku, jednoducho na škole. Šachista, skvelý rozhodca a zároveň aj človek Ladislav Šipeky, takže na tejto škole za chvíľočku budeme mať šachový krúžok a spoločne sa na to pozrieme, ako si Ladislav na tomto krúžku počína. Poďme sa na to spolu pozrieť, ideme na to. Čau. Čau. Čauko. Čau. Vážení priatelia, vítam vás a vedľa seba vítam trénera mládeže Laca Šipekyho, ktorý si na nás našiel čas. A tak ako sme pred chvíľočkou sa boli pozrieť na jeho tréningu začiatočníkov alebo detí na základnej škole, tak aj pre Laca sme si nachystali zo pár otázok. Takže Laco, ja ťa vítam. Ďakujem pekne a teším sa na otázky. Začneme teda rovno s tými vecami. Čo je z tvojho pohľadu cieľom tréningu začiatočníkov? Som presvedčený, že šach nenaučí nikoho nič zlé, ba priam naopak. Proste, keď už sa venuje niekto šachu, a je úplne jedno, že na akej úrovni, tak zo šachu vie získať len dobré návyky. Mám na mysli okrem sústredenia, komunikovať s tým súperom, zvládať prehry, ako sa s tým vysporiadavať, zlepšovať sa v čomkoľvek. A osobne si myslím, že z tých detí, ktoré mám vlastne na krúžku, ak má niekto na to, že aby bol veľmajster, tak naozaj ich je tam málo takýchto. Ale všetko sú to veľmi, veľmi zlaté deti a verím, že tento šach ich tak nejak aj ľudsky posunie. Takže myslím si, že cieľom týchto detských turnajov, teda detských krúžkov je práve toto. Koľko detí je z tvojho pohľadu taký, že optimálny počet v tomto krúžku začiatočníkov? Toto je zvláštna otázka, lebo podľa mňa to súvisí s tým, že čo chceš s tými deťmi docieliť. Ak naozaj ich chceš tlačiť tak nejak, že vyslovene, že šachy sú prvoradé a naozaj, že šachovo, aby sa vzdelávali, tak si myslím, že do 10. Avšak, ak to má byť nejaký krúžok na základnej škole a cieľom je vlastne tie deti nejakým spôsobom natknúť pre šach, dostať ich do klubu, kde by sa v tom klube zlepšovali, tak ten počet môže byť trošku väčší. Ale pozor, veľmi to súvisí s tým, že kto to vedie, lebo nie každý vie viesť detí, ktorých je povedzme 15 až 20. Nevraviac o tom, že sú to tradične veľmi heterogénne skupiny, rôzne vekové kategórie, rôzne typy detí. Takže vôbec to nie je jednoduché. Takže tí učitelia, ktorí sú dobrí, tak tí verím, že zvládnu aj 15 až 20 detí. Ale ideálny počet si myslím, že je tak do 10. Mm-hmm. A taká podotázka, že ako sa vlastne tie deti u teba objavia v tom krúžku? U mňa to bolo tak, že prvý krúžok som otvoril s tým, že som behal normálne po triedách. Pripravil som si približne 5-minútový taký nejaký príhovor. Zobral som túto šachovnicu, deťom som niečo vysvetloval, nejaké vtipné story. Proste som si robil marketingovú nejakú takúto kampaň, až sa mi tam prihlásilo 20 detí. No, čo je dosť. Ale postupne tých detí samozrejme ubúdalo, je tam veľká konkurencia iných krúžkov, hlavne futbal je v tomto taký veľmi vychytený. A takže hlavne, čo prišla jar, tak vtedy naozaj že veľa detí poodpadávalo. Ale tie ďalšie roky už som kampaň nerobil. Potom to bol len taký nejaký plagátik. A zase som mal vlastne porovnateľný počet, nejakých 15 plus minus. A v podstate už je to len o tom, že tí rodičia vedia, aj si to medzi sebou povedia, že existuje nejaký šachový krúžok a asi sa to tým deťom páči, keď aj bez nejakej väčšej reklamy tam mám vždy okolo 15 až 20 detí. Ako často a ako dlho, ako myslím hodinu alebo dve alebo minút, mať vlastne s týmito deťmi ten šachový krúžok? Čo si myslím, že je ideálne? Aha. No ideálne by bolo aspoň 2-krát, 3-krát do týždňa, ale hold, obávam sa, že nevydá, čo sa týka môjho času. takže toto nie je možné. Takže ten krúžok vediem vlastne, je to jedenkrát do týždňa a máme to hodinu a pol. Mm-hmm. Bolo tak pred pár rokmi, že to boli 2 hodiny. Lenže kvôli tomu, že aj pracovné nejaké povinnosti sme to museli posunúť. Pôvodne sme to mali o 2:00.
čo bolo výborné. Tedy tie 2 hodiny boli fajn do takej štvrtej. Rodičia boli tiež radi, lebo to bolo súčasťou družiny. Prišli si po deti o štvrtej, takže to bolo fajn. Ale z pracovných dôvodov sme to museli posunúť na štvrtú. A tým, že vlastne to bolo o štvrtej, tak už do šiestej je to dlho, takže sme to skrátili na od štvrtej do pol šiestej, takže je to hodina a pol. Hodina a pol, pondelok, ako mávam tie krúžky, je tak ako veľmi na hrane. Je to na hrane v tom zmysle, že reálne sa tam s tými deťmi dá robiť povedzme 45 minút, 50 minút a potom už oni musia si len tak akože hrať medzi sebou a zabávať sa, aby tam vydržali, ale stále sú pri tom šachu a aspoň napáchnutými figurkami trošku. Dnes sme vlastne videli, jak si ty sám povedal, takú špeciálnu hodinu, lebo to bol v podstate ako nejaký vianočný turnaj, ale teda skús nám povedať, ako vyzerá tvoja štandardná hodina, keď to tak môžem pomenovať. Štandardná hodina funguje tak, že zo začiatku im premietam pozície, teda nejaké diagramy, sú to jednoťahové maty. Ide pre tých lepších, je to skôr o postrehu, teda že ako rýchlo si to všimnú. A pre tie ostatné deti vlastne na tomto vieme tak nejak odselek, teda pozrieť si, že vlastne pozri sa, tuto sa dá urobiť takéto niečo, nie, toto nie je mat, lebo to môže ustúpiť sem. Jednoducho, toto sú témy, ktorým sa zabávame tak 15, niekedy 20 minút. Takže vyriešime, ja neviem, 9-12 diagramov, ale takýchto jednoťahových matov. Uh-huh. Keď je medzi tými deťmi veľký rozdiel, teda, že niektorí sú výrazne lepší, tak vlastne u nich je to o tom postrehu, že majú papier pred sebou a v okamihu, keď sa diagram objaví, tak musia písať jak draci a potom súťažia medzi sebou, že kto rýchlejšie nájde ten jednoťahový mat. Ja to potom kontrolujem a samozrejme, že to neodznie, že čo je mat. A tí, čo sú ešte tí slabší, tak tí ešte stále riešia a potom to tak nejak spolu vyriešime. Teatrálne pred všetkými. Možno diváci nevedia, ale ty si vlastne aj vyštudovaný pedagóg. Tak sa podarilo. A sú nejaké metódy alebo také tie pedagogické, že ktoré používaš alebo využívaš na šachovom kružku? Fú, toto je drsná otázka, že to budú pozerať moji pedagógovia. Tvoji žiaci. Pedagógovia, u ktorých som absolvoval didaktiku a pedagogiku a všetky tieto predmety. Totiž to, čo reálne používam, to z toho, čo nás v škole vlastne naučili, respektíve to, čo sme mali v škole vlastne sa dozvedieť, je v podstate výhradne analýza a priori a analýza posteriori. To znamená, že vlastne dôsledná príprava, ideálne aj s časovým nejakým harmonogramom a rozpisom. A potom, tvoja? Moja, samozrejme. A potom ešte následná analýza toho, že ako tá hodina reálne dopadla. Či som splnil tie ciele, ktoré som si predstavzal na tú hodinu. A vlastne, že ako to zlepšiť do budúcna. Takže toto je vlastne ten návyk, ktorý vlastne som si tak nejak vypracoval ešte na škole. Že jednoducho tá príprava je absolútne najdôležitejšia zo všetkých. Na tom, čo si videl, sa to nedalo veľmi, veľmi vycítiť, lebo predsa to bol turnaj, ešte k tomu vianočný turnaj, takže to malo trošku inú atmosféru. Ale na tých tradičných hodinách je to snáď aj cítiť. A nedokončil som vlastne ten rozbor tej tradičnej hodiny, takže ja sa teraz vrátim. Ja ešte mám vlastne podotázku, ty si povedal, že teda príprava a potom nejaká analýza. Následná analýza toho, čo to znamená, že po každej hodine ty si nejak tak sám pre seba povieš, že čo sa podarilo, čo sa nepodarilo, alebo nerobím to tak dôsledne, ako by to malo byť, uh-huh. lebo by som naozaj mal zobrať zase tú svoju prípravu uh-huh. a k tej príprave, ku každej jednej stati, ktorú som si pripravil, čo s nimi chcem preberať. Napíšem, ako to dopadlo, ak to dopadlo lepšie, prečo si myslím, že to dopadlo lepšie, ak to dopadlo horšie, prečo si myslím, že to dopadlo horšie. Mm-hmm. A robiť postupnú takúto štatistiku a analyzovať vlastne svoj výkon a snažiť sa uhadnúť, že prečo vlastne to nedopadlo tak, ako som si to predzavzal mm-hmm. pôvodne. Samozrejme, keď toto robí človek často a naozaj, že zo začiatku veľmi poctivo, tak jednak sa mu vypracuje práve tento návyk rozmýšľať nad svojimi výkonmi a jednak má potom za tým ešte aj taký ten lepší odhad do budúcna. To znamená, že odhadnúť, čo sa bude na tom krúžku diať, tak ak už človek má skúsenosti, tak už to vie plus minus odhadnúť, že ako to bude. Takže toto je vlastne tá mm-hmm. analýza a priori. Je to vlastne, že
tá príprava, ktorá musí byť samozrejme dôsledná, čo spočíva v tom, že rozdať domáce úlohy, naozaj ich mať skontrolované, ako im vlastne odovzdať tie domáce úlohy, ako poukázať na chyby, ktoré urobili v domácich úlohách a podobné veci. A potom, teda samozrejme, čo všetko s nimi chcem brať, aký je cieľ toho, čo s nimi chcem brať, to je tá analýza a priori, a analýza posteriori je zase vlastne také nejaké spätné skúmanie vlastne toho, či to vyšlo a či to nevyšlo. Kľudne, môžeš ešte teda dokončiť k tej hodine, že ako vyzerá, lebo tam si myslím niečo ešte chcel spomenúť. Hej, že tých prvých 15 minút, prvých 15-20 sú vlastne tie diagramy a potom preberáme nejakú tému. Buď sú to nejaké, ja neviem, myšlienky v otvorení, teda v zmysle, že vývin figur, bojocentrum, rošáda a tieto veci. Alebo sú to proste nejaké koncovky, matovanie dvoma vežami, jednou vežou, dámou a vlastne toto ide svojím spôsobom dokola. Ako náhle sa už chytia na niektorú z týchto tém, tak potom už máme možnosť vlastne, robíme aj to, že priebežne do toho dáme ešte aj nejakú analýzu partie, ukážeme si nejakú krátku partiu, ktorú samozrejme zapisujeme a oni si to majú zapisovať. A potom jedna z tých domácich úloh, ktorú vtedy dostanú, je, že túto partiu musia doma ukázať. Aby si to tak nejako, že pozreli tú partiu a ideálne poučili sa na tých chybách, ktoré v tej krátkej partii vlastne boli. A potom hrajú. Tak to je tak, ako, aby som to dokončil. Spomenul si domáce úlohy a toto ma celkom zaujíma, lebo je taká aj diskusia, poviem, že v odborných kruhoch, že vlastne tie deti, povedzme, aj majú dosť toho z tej školy, aj vlastne tie kružky väčšinou bývajú po obede, že niekedy bývajú, povedzme, aj decka unavené. Domáce úlohy áno, nie, a keď áno, tak ako k nim pristúpiť? No, už zo začiatku som povedal, že ja ten krúžok nevnímam, teda nemám ružové okuliare v tom zmysle, že každý z nich bude veľmajster. Určite nie. To znamená, že tie domáce úlohy sú viac menej dobrovoľné. Teda dávam tie domáce úlohy, zbieram ich, ak niekto neprinesie, tak ho na to upozorním, že ale že tak to je, dal som ti domácu úlohu preto, aby si ju mal. Ale to skôr ide o ten návyk. Ale popravde, je mi v podstate jedno, či tú domácu úlohu prinesie, alebo im neprinesie. Ale vždy dám na sebe, akože dám im znať to, že sa mi nepáči, že tú domácu úlohu nepriniesli. A keď ju prinieslu, tak pochválim. A ten, kto vlastne naozaj pravidelne proste vidím, že urobí domácu úlohu, má ju správne, tak vlastne vidím tu ten jeho záujem. To znamená, že pre mňa tie domáce úlohy sú ako keby zrkadlom záujmu. Dá sa to takto povedať. Mm-hmm. Tie domáce úlohy sú relatívne jednoduché. Je to také, že teda na týchto začiatočníckych kurzoch hovoríme o domácich úlohách typu zober napadnutú figuru, alebo daj šach, alebo jednoťahový mat. Proste takéto naozaj, že pre šachistu veľmi, veľmi elementárne veci, ale pre deti, ktoré s tým začínajú, to nemusí byť také jednoduché, pokiaľ je tam naozaj že veľa figur, tak jednoducho zistiť, ktorá z tých figurok je reálne napadnutá, to vôbec nie je sranda, ale keď to dieťa urobí tú domácu úlohu, má ju dobré, čo samozrejme ešte neznamená, že ju urobil sám. Hej, ale jednoducho, keď vidím tú jeho prácu na hodine a ten jeho záujem, tak pre mňa to znamená, že aha, toto je niekto, koho má zmysel pritiahnuť na turnaje, do klubu, ukázať mu vlastne aj ten iný šachový život a jednoducho tak nejak dostať ho medzi šachistov. Ty si spomínal teda, vrátim sa o otázku dozadu, o tej príprave na tú hodinu. Mm-hmm. Tam vnímam teda možno také dve stránky, tá šachová, taká nejaká všeobecná možno príprava. Je nejaký zdroj, odkiaľ ty čerpáš inšpiráciu na tie šachové hodiny? Voľakedy som to robil veľmi dôsledne, v tom zmysle, že naozaj, že som sa snažil čítať si metodiky a takéto veci. Ale vzhľadom k tomu, ako vidím, že ako sa tie deti k tomu stávajú práve na tomto krúžku, z časti vlastne aj tí rodičia to berú, takže aspoň deti niekde budú, tak akože taká odkladelné deti. Chvála Bohu, teraz nemám veľa takých detí, iba priam neviem, či vôbec, ale je to, žiaľ, je to relatívne bežné. Takže vlastne, ako som hovoril, že nemá to až taký význam. A najmä tento začiatočnícky kurz je o tom, že nejaké deti prídu, nejaké odídu, takže viac menej každý rok robím to isté. Mm-hmm. Teda plus mínus. Takže v podstate tie dôslednejšie prípravy boli na začiatku. A teraz viem, že čo s nimi budem brať akože vyslovene, že celý rok.
A je to skôr o tom, že tých naozaj šikovnejších a tých, ktorí chcú vlastne dotiahnuť do klubu, vlastne, ktorý zastrešuje ten šachový krúžok na tej základnej škole pri Kríži. Ktorý je šachový klub Dubravan. Šachový klub Dubravan, musíme spomenúť. Áno, určite. Jedna vec sú šachové, nejaké zručnosti, ktoré sa deti naučia. Sú pre teba dôležité nejaké nešachové zručnosti, ktoré tie deti nejakým spôsobom sa prejavujú u nich na tých hodinách? Určite. A ako s tým pracuješ a jak si to všímaš? Sú rodičia, ktorí mi dali takú spätnú väzbu, konkrétne na to, že keď som na jednom turnaji proste videl, že jeden hráč, teda jedno dieťa sa vysmieva svojmu súperovi, že po výhre ten chlapec vyhral a začal sa vysmievať svojmu súperovi, že proste ten prehral a ako slabo hral. Tak na toto zvyknem reagovať tak, že toto nie je správna reakcia, lebo ten hráč, ktorý vyhral, mal poďakovať tomu druhému, lebo len vďaka tomu, že ten druhý hral túto partiu tak slabšie, tak len preto ten hráč mohol vyhrať. To znamená, že jednoducho postaviť sa k tomu trošku inak, s takým nejakým rešpektom aj voči hráčovi, ktorému sa proste nedarilo v tej partii. A podľa reakcií rodičov toto sa im páči, že keď to takto poviem. A že či je viac takýchto nejakých vecí, ktoré spomínam na krúžku, ťažko povedať. To častokrát je otázka improvizácie tej danej chvíle, ale túto jednu zvetu si pamätám, alebo túto jednu myšlenku si pamätám práve kvôli tomu, že mám tú spätnú väzbu od rodičov. Keby som bol taký nejaký, nazvem to, že šachový nadšenec v malej dedinke, kde je základná škola, a chcel by som tam, povedzme, skúsiť otvoriť šachový krúžok. Čo by si mi povedal, čo by si mi odporúčil? Ako na to ísť, alebo ako na tým uvažovať? Určite by som odporúčil vlastne zohnať najprv šachový materiál, čo v podstate nie je nič komplikované. Pokiaľ viem, stále beží vlastne možnosť zapojiť sa do projektu Šach na školách. Slovenský šachový zväz stále má nejaké súpravy a tým pádom vlastne sa tá škola alebo ten krúžok vie dostať vlastne zadarmo k šachovému materiálu. Nie je to také, že by to patrilo vlastne tomu krúžku, ale je to vlastne zadarmo pre požičanie šachového materiálu. Takže osobne si myslím, že to, čo môže byť odradzujúce pre takéto vlastne pre začínajúce krúžky môže byť práve ten materiál, že nemajú dosť súprav a toto naozaj problémom nie je. To, čo ďalšia otázka, na ktorú sa pýtam, alebo ten problém, ktorý by som mohol vidieť, je v tom, že kto by to viedol. Ale ako náhle sa nad tým začnem vôbec uvažovať, tak zrejme je na dohľad nejaký nadšenec, ktorý by bol ochotný to robiť a toho už len podporovať, nech to naozaj robí. Mhm. Dobre. Neviem, čo si chcel počuť, alebo skús svoju otázku preformulovať. Poviem to takto. Dobre, skúsim to ešte rozšíriť. Predstav si, že viem teda nejakým spôsobom ťahať figurkami a poviem tak, že mám nejaký pozitívny vzťah k deťom. Mm-hmm. Možno som nejaký čerstvý dôchodca. Áno. Ale vôbec neviem, že ako vlastne tak ten krúžok vlastne otvoriť, že aby mi tam tie deti došli, alebo len tak dojdem do triedy, že tak tu budeme mať šachový krúžok, že vlastne ako to nejak celé začať? Pokiaľ viem, alebo z mojej osobnej skúsenosti, mm-hmm. ako som komunikoval aj s riaditeľkou vlastne, s pani riaditeľkou, kde máme vlastne šachový krúžok, respektíve aj s inými vedúcimi osobami, či už na základných školách, alebo na centrách voľného času, viem, že každý jeden krúžok teda je vítaný. Pokiaľ je niekto, kto by bol ochotný to viesť, tak vlastne každý krúžok je vítaný. Takže určite vlastne ten človek, ktorý to chce viesť, by podľa mňa mal začať komunikovať s niekým, kto má možnosť ten krúžok reálne otvoriť, teda administratívne zastrešiť. To znamená, že buď hovoríme o riaditeľovi vlastne základnej školy, riaditeľovi centra voľného času, predsedovi šachového klubu, ktorý je tam nejak blízko. Proste toto sú všetko ľudia, ktorí vedia toho nadšenca nejakým spôsobom posunúť a naštartovať. A zo skúsenosti, ktorú mám ja, vlastne každý z týchto spomenutých vlastne osôb alebo funkcií vlastne takéto nadšenie víta. Takže netreba sa bať vlastne osloviť týchto ľudí, jednoducho sa stretnete len s pozitívnou reakciou. Nadviažem opäť na to, že ty si vlastne teda aj pedagóg a z tvojho hľadiska mal by byť šach povinným predmetom v školách, teda na základných školách?
Mne sa tá myšlienka páči. Stále sa prikláňam k tomu, že šach zlému vlastne nikoho nenaučí. Teda žiaden negatívny návyk tam nie je, respektíve nevidím žiaden negatívny návyk. A na druhú stranu má to toľko pozitívnych vlastne dôsledkov, že by to určite pomohlo. Je veľa štúdií, ktoré sa práve týmto zaoberali a minimálne, čo sa týka sústredenosti, to vie veľmi pomôcť. Veľakrát sa stretávam s tým teraz tým, že vlastne deti sú málo sústredené. Nečudujem sa tomu, je veľmi veľa vlastne takých inputov, vďaka ktorým sú takí nejakí rôzni roztekaní. A práve šachová hra by ich mohla vlastne donútiť sa na niečo sústrediť. Ono totižto, pokiaľ ten hráč alebo ten šachista chce vyhrať, tak to sa bez sústredenia nedá. Lebo každý šachista ti môže povedať, čak aj ty to poznáš, že jedno drobné zaváhanie, nesústredenie a na jednom ťahu vlastne padne celá partia. Neraz sa to stalo a teda vlastne ten hráč, ktorý chce vyhrávať, musí byť sústredený. A to je obrovská devíza do čohokoľvek, s čím človek príde do styku. Otázka. Učil si alebo máš skúsenosť z... poviem tak, že výučbou šachu v škôlkach, alebo teda deti v školskom veku? A aký je tvoj tiež názor na to, že či vôbec takým niečím sa zapodievať? V škôlke som však neučil. Uh-huh. Ale zo začiatku sa mi stávalo, že sa mi prihlásili vlastne deti do šachového krúžku na základnej škole aj predškolského veku. Uh-huh. A ja som tieto deti onehdy prijal do krúžku, lebo vtedy nemal som tak veľa detí v krúžku. Teraz by som to už neurobil, lebo viem tú kapacitu, respektíve svoju kapacitu, alebo svoj limit naplniť vlastne deťmi z tej školy, takže už to nerobím. A tam jediný problém, ktorý ja som videl, je práve v tom, že som s nimi nemohol písať. Kým ostatné deti už písať vedeli, stále sme mohli hovoriť o notácii, nazvať tie súradnice, teda tie polička vlastne na šachovnici súradnicami. Toto všetko je možné, ale ako náhle tam príde dieťa, ktoré vlastne nevie písať a nevie čítať, tak vlastne toto odpadá vlastne pre celú skupinu. O to je to ťažšie. Shodou okolností dieťa, s ktorým ja mám túto skúsenosť, vlastne to bol jeden veľmi šikovný chalanisko, ktorý vlastne už vtedy vedel čítať, vedel písať, ale napriek tomu, že vlastne ešte nebol v škole, tak jednoducho som ho nechcel postaviť do situácie, že všetci ostatní to majú v škole a on ešte nie, napriek tomu, že on vie písať, čítať. Takže jedine tam vidím tento handicap, ale inak veľmi pekne nabehol vlastne na celý ten systém. Shodou okolností tento mal problém v tom sústredení sa, mal aj od psychológa papier, že vlastne jednoducho je naozaj tak vie byť tak strašne nesústredený, že jednoducho mu šach odporúčil normálne ako psychológ, že snáď ho to nejakým spôsobom zaujme a bude schopný sedieť na stoličke. Tu treba povedať teda tú genézu, že ako sa tento chalanisko vyvíjal. Zo začiatku, čo sa hrali partie, tak vlastne všetky partie prehrával na tri nemožné ťahy. Jednoducho nesústredil sa, potiahol figurkou ako prišlo a jednoducho nemožný ťah. Lenže on mal v sebe tú chuť proste tak vyhrávať, že chcel, že jednoducho som to v ňom videl a som ho vždy na to upozorňoval. Vieš, prečo si prehral? Lebo si sa nesústredil. Čo to znamená sústrediť sa? Tak akože aj to, o tom, s týmto sme museli pracovať. Keď sme riešili napríklad tie diagramy, tak hovorím, že aké je riešenie, tak keď sa prihlásil, tak som ho vyvolal, fajn. Ale keď som videl, že sa pozerá kade, tade, hovorím, že no, aké je riešenie? Čo, vieš? Nedával si pozor. Takže riešenie je a vyvolal som niekoho iného. A takéto som urobil na dennom poriadku. Ale on to zvládal, akože keby to bol taký nejaký utiahnutý chlapec, tak to nerobím, ale on zjavne som ho tým hecoval. A na konci školského roka mal zo pár partí, ktoré reálne vyhral normálne na šachovnici, pričom neurobil ani jeden nemožný ťah. Lebo keď sa sústredil a vedel sa koncentrovať na tú partiu, tak vtedy hral veľmi dobre. Teraz neviem, čo s ním je, lebo viem, že teda
teraz, ako išiel na základnú školu, tak vlastne tým, aký bol, tak vlastne mal tam nejaké problémy, takže chceli to kompenzovať, že aby nechodil na šach aspoň a proste neviem, čo s ním je, prajem mu všetko dobré, ale jednoducho bol veľmi šikovný a snáď sa má fajn. Ja som inak počul, že psychológ odporúčil dieťaťu sa venovať šachu. Aj ja vtedy. Ale však aj preto sa tieto rozhovory asi dejú, aby sme takéto príklady možno vytiahli z praxe. Aké vlastnosti by podľa teba mal mať dobrý šachový tréner? To vážne? To úplne vážne. Na toto neviem odpovedať. Ako mal by mať samozrejme pozitívny vzťah k deťom. Len ten pocit, že chcem byť tréner, chcem ich niečo naučiť, je málo. Jednoducho ten vzťah k tým deťom tam musí byť. A keďže nehovoríme o tréningoch typu 1v1, teda tréner a to dané dieťa, tak jednoducho to musí byť človek, ktorý zvláda aj určitú skupinu detí. A to nevie každý. Stretol som sa párkrát s tým, že bolo určité nadšenie od toho človeka, že áno, chcem sa venovať deťom, ale jednoducho deti ho ignorovali. Deti ho nebrali do úvahy, on sa s tým začal vysporiadavať tak, že začal na nich kričať alebo čokoľvek, čo bolo s tým samozrejme ešte horšie celé. A teda samozrejme, že už sa tomuto nevenuje, alebo pochopil, že vlastne to asi nie je pre neho. Ale odpovedať, že aké vlastnosti by mal mať, no to sú tie základné, ale ako s tým ďalej, veľmi ťažko. Ako toto je taká divná otázka, popravde. A nemyslím si, že som ten správny na odpovedať na túto otázku. A úplne posledná otázka na teba. Keď nás teraz sledujú, povedzme, nejakí budúci tréneri, alebo ľudia, ktorí aj uvažujú o tom, že by niekedy možno niečomu takémuto sa venovali, čo by si im odkázal do kamery? Aspoň túto otázku si mi mohol prezradiť dopredu. Tak úplne posledná, to sa nemohol. Ale túto by som chcel, to by som si niečo fakt, že akože aj s fanfárami pripravil, lebo takto narýchlo... Vieme tam dať strich. Nie, to nebude nutné. Nebude to nutné preto, lebo to, čo ten tréner by mal mať, alebo ten, kto sa chce v budúcnosti venovať vlastne tomu, len to, že treba vydržať, treba za tým ísť, ak to naozaj chcete a cítite, že máte na to, vedeli by ste to, tak treba za tým ísť a verím, že to pomôže vlastne všetkým dotknutým stranám. Takže držím palce všetkým, kto sa chce takémuto niečomu venovať. Ja veľmi pekne ďakujem Lácovi Šipekimu, že si na nás našiel čas a podelil sa s nami o svoje názory a skúsenosti. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, samozrejme nezabudnite nám nechať like, dislike, prípadne v komentári dole akékoľvek otázky na Laca, my mu to pošleme. No a keďže máme predvianočné obdobie, tak vám želáme pekné Vianoce a prežitie sviatkov. Krásne sviatky.